sa mi prerušilo video, skončili sme na tomto, ale radšej ideme na Dominikové video. Takže takto a vyhľadáme si gamer a vonku. Dali sme mu odber a toto je môj bratranec, on tu má toto a keď dáme na shorty, tak shorty doslova, že nemám iba videa, lebo asi shorty vymazal, lebo tam mal som mňou shorty. Som mňou doslova tam mal shorty, takže asi videa nebudeme hodnotiť, takže koho ešte poznám? Ideme na TikToku hodnotiť moje. Na TikToku ideme hodnotiť. Počkajte, chcela som len niečo použiť na takom, ale nepoužijem to, takže Jakub Desto, či čo to je, božinku môjho. Dobre, to radšej nebudeme riešiť, lebo sa rozrevem. Máme profil a ideme od nového videa. Takže tu mi chcipol pes. Nie, to Benny, je to môj druhý pes. Ja viem, že som doslova šitná. Keď to tam dávam, že ahoj Roky. Blosky. Tu je moja kočka na chate. Blosky, to som doslova nechcel. Božinku. A najprv som jej dala meno, že je to. Dobre, už tam nič není. Ale dám si like. Ale proste, že najprv som jej dala meno Eriska, či čo to bolo. Neviem, jak sa už volala prvým menom, potom som jej dala meno Puntička a teraz sa volá Sofie. Takže, tak. Takže, tak ja si myslím, že ľuďom ničím životy a dostala som na to srdiečko som na to dostala. Takže fakt ničím ľuďom. Toto je doslova šitné. To je môj škrečok, ktorý je tu hneď vedľa mňa. Dobre, môžeme ísť na ďalší. To je doslova ďalší škrečok. Teda môj ten istý škrečok. To je doslova, toto predtým je doslova Piškotka a toto je doslova Benny a Sisli. Môže to takéto šitné niečo? Je to šitné. A ešte, že som nepovedala, budem čítať komentáre. Bolo to šitné. To má 15 srdiečok a idem čítať komentáre. Pekný psícel. Neviem, čo myslel. Potom tu mám nejaké urevané smajlíky. A mám tu takéto, proste. To má, neviem, jak sa tomu hovorí. Dobre, takže ideme na ďalšie. Moje zvieratá. Piškotka. Filip. Benny. Toto je môj škrečok.
Benny. Vedľa môjho škrička a ďalej to není, tak idem čítať komentáre. Tak tu mám niečo, že Neflexi mi napísal. Ja som mu napísala, ja neflexím, len ty závidíš. Lebo ja s mojimi zvieratami neflexím. Proste to či je za logiku, že by som flexila. A potom tu mám nejaké, že troche ich jest. Čo? Nerozumiem, ale dobre. Tak ideme ďalej. Mám taký shit. Tu mám shitné video. To mi nie ani rozumieť. To je keby čosi moje odhalenie. Ja som sa na TikToku neodhalila. Takže, tak, to som ja. Vidíte? Úplne vidíte ten krásny rozdiel? Že proste nevidíte rozdiel? To som proste nevidíte ten rozdiel? Tu mám trošku akože pohode videa. Aké bále, kamoka. Ale tu mám labubu, to je šitné. Náš dnešný výlet z Slovisko. Od toho mám milión fotiek, takže to nemusím všetko ukazovať. A si Slovisko. Počkaj, tam som mala 2 komentáre. Dobre, takže Benny býva blízko. BNNI. Keby čo si to je taká moja friend. Moja taká proste, chápete? Potom tu mám, tu som bol ako malý a dotkol som sa elektrického plota. Borče, na budúce si dávaj pozor, dobre? Tu mám takéto video proste. Je tam 6 lajkov. A jeden komentár. Neprestávaj dávať videá. Ja milujem tvoj content. Dobre, ideme. Mám sa odhaliť? Áno alebo nie? 3 srdiečka. Dobre. Áno. Ja viem, ako vyzeráš. To je môj kamoš. Zo školy. Áno, ukáž chodidla. To je jaký typek? Borče. Odhal sa, áno. Dobre. Cestujeme do Tatier. Do toho si Sloviska. To je šitné.